Pán Rajtar, po voľbách bude vaše politické zoskupenie podporovať Ukrajinu aj naďalej v dodávaní, dajme tomu, vojenského materiálu? Ukrajina si absolútne zaslúži našu podporu. My sme boli nedávno odovzdať pomoc Ukrajine, súkromnú pomoc od nášho člena Demokratickej strany, zo skupenia číslo 7 a generátory elektriny, pretože v mnohých častiach Ukrajiny je zlikvidovaná základná infraštruktúra a hlavne v zime ľudia budú mať problém, čo sa týka prístupu k elektríne. Takže treba pomáhať Ukrajine aj teraz. Aj by som chcel všetkých vyzvať. Pomôžte aj súkromne, ako viete. A samozrejme, že budeme aj zo strany štátu pokračovať v podpore Ukrajiny. Ukrajina, treba si uvedomiť, bojuje aj za nás. Bráni aj nás, pretože keby padla Ukrajina, tak hranice agresora sú priamo na našich hraniciach a ďalších krajín Európskej únie. A ja by som chcel k tomu na to, že treba si uvedomiť, rovnako ako pri Európskej únii, my sme súčasťou NATO. My máme vplyv na to, čo NATO robí. Jeden člen môže zablokovať akcie NATO. Jedna jediná krajina. Takú veľkú moc má jedna krajina v rámci NATO. Zablokovať nejakú vojenskú akciu. Alebo napríklad vstup ďalšej krajiny do NATO. Takže my sme absolútnou súčasťou s veľmi demokratickými právami. My máme vo svojich radoch ako jedného z lídrov generála Macka. Generál Macko ako jediný slovenský generál velil jednotkám NATO niekoľko mesiacov. Takže to nie je, že to sú nejaké cudzie vojská, s ktorými my nemáme nič spoločné, len sa niekde pohybujú. My sme absolútnou integrovanou súčasťou a aj z našich radov idú aj velitelia vojsk NATO. Sme sú integrovanou súčasťou. Ukrajina zaslúži si našu pomoc a na nej je takisto vidieť, že krajina, ktorá nie je členom Európskej únie a nie je členom NATO, tak veľmi rýchlo môže prísť k tomu, že stratí svoje územie alebo časti svojho územia voči invázii, napríklad voči Rusku alebo podobne. Tam vidíme, aké je to veľmi nebezpečné, že sa niekto zahráva s myšlienkou, že vystúpme z týchto organizácií. Osobitne v tejto situácii a v tomto prípade. Je to veľmi nebezpečné. A robia to hlavne strany, ktoré inklinujú k neonacizmu.